vám ostatným chcem sa zahratovať k tomu, že ste zároveň súčasťou jednej neopakovateľnej a možno aj sa sami omenšenej histórie a udalosti. Let me formally welcome all of you, fans of the ICT from all around the world. Your members right now of the Rutfest Station, which is unrepeatable, pretože jedna udalosť, ktorá sa naozaj zopakovať nemôže. This is only the final game of the Slovak representative of ice hockey on this championship. Nie je to len posledný zápas našej reprezentácie, ale je to aj rozlúčka. Veľmi príjemná a myslím, že konečnom dôsledku aj radosná. It's a goodbye game for our ice hockey icon, for our great player. Ja len poviem v stručnosti niekoľko čísel, ktoré sa týkajú práve našho dnešného večerného hrdinu. Odohral, he played in the NHL 435 games for Jeho mačovka Peťka a deti Peťka a Tomáško.
Poďte medzi nás. Milí naši deti, milí rodičia, milí kamoši, čo viem na toho hovoria, Vladislav!
sme dokázali vytvoriť počas týchto majstrovstiev sveta. Stýl Arena je narušená základom. Vďaka vašim hlasom. Ďakujem vám! Thank you.